Ahoj, dobrý den. Vítám vás u dalšího rozhovoru pro Pomalou mužskou ženskou konferenci. Vítám tady dneska Slávku Parilákovou a téma toho dnešního rozhovoru je ženská proměnlivost, cykličnost. A dohodli jsme se, že já Slávku představím, potom Slávce předám slovo, aby mě případně doplnila, na co jsem zapomněl. A Slávka provází ženy ženským světem. Je to lektorka ženské cykličnosti, je to mentorka, je to koučka, je to taky kolegyně, facilitátorka transparentní kruhové komunikace. A protože jsme se o tom bavili, tak vím, že Slávku volá přinášet tady ten ženský svět a to navigaci v tom ženském světě taky párům a mužům. A vlastně to, že děláme ten rozhovor, je součástí tady toho Mm. tvého volání. Slávko, co ještě o sobě by si prozradila? Ty si to zhrnul veľmi pekne a ja len doplním, že taký akoby zorný uhol tej mojej práce je, aktuálne mám proste svoj svet webových stránok Kúzlo ženy Mhm. a tým, že sa venujem prevažne ženám, ale otváram tú svoju prácu aj mužom, tak je to vlastne o tom, aby sme každý mohli žiť to svoje kúzlo alebo tie ženy. A to cyklické kúzlo je jedno z nich, hej, ktoré je Mhm. už proste od prírodou dané a je v našom živote. A je to i téma toho domova, že ja proste verím, že i ten sebarozvoj i v tejto rovine, i v tej náplne práce, ktorú robím, môže pomôcť tomu, aby sme proste tvorili šťastný domov, v ktorom žijú šťastní ľudia. A Mhm. to neznamená, že len rúžový obláčik, ale proste, že tam bude príjemne a bezpečne a tak. Jo. S tím hluboce souzním, jo, protože já bych jinak nevnímal, jaká je motivace vlastně vůbec na sobě pracovat, Áno, pokud ten každodenní život není v okus lepší díky tomu. presne. Áno, presne. Pre ten každodenný život. To je ten dôvod, Přesně tak, přesně aby tak. sme ten obyčajný život mohli šťastne žiť, tak Mhm. preto sa vlastne učíme aj o sebe. Mhm. A Jo. otvárame sa tomu seba poznaniu z rôznych uhlov pohľadu a ta cyklickosť je jeden z nich. Mhm. A ve mně se ještě v mezičase objevilo taky jako volání tě představit, protože jsi taky máma dvou Áno, dětí, jsi manželka, takže když mluvíš o budování vlastně jako šťastného domova, tak to není jako teoretická rovina pro tebe, ale je to praktická věc, kterou vlastně ty skrze ten, to, co jsi poznala, ošahala si, vytváříš vlastně áno, ten domov pro áno. vás. Áno, je to tak, pretože to sú tie, okrem pracovných rolí máme aj tie domáce, hej, Mhm. role, ktoré žijeme. Som teda manželka, som mama dvoch detí, ale som už aj babinka, lebo vekový rozdiel medzi mojimi deťmi je veľký, je 22,5 roka. Mhm. Dcéra má už 32 a syn má 9. Dcéra má už dve detičky, takže som už i dvojnásobná babička, čiže ono to vlastne pokračuje ešte aj ďalej. Mhm. Takže mám už dve vnúčatka, chlapca a dievčatko, tak áno, ten obyčajný život je ten dôvod, alebo to miesto, kam, kam môžeme pozvať vlastne šťastie, radosť a tú krásu, ktorá nám môže prísť do našich životov cez to, keď sa otvoríme seba poznaniu. Mhm. A mě by vlastně zajímalo, co tebe pozvalo k tomu objevovat tvoji ženskou proměnlivost. Hmm. Tak za tým je spojený, alebo s tým je spojený môj príbeh, lebo ja som sa o ženskej cyklickosti dozvedela až z knižiek a až keď som mala 44 rokov. Mhm. A predtým som mala za sebou, teda bolo to obdobie, keď som mala za sebou, alebo prechádzala som si náročným životným obdobím. Bola som absolútne vyčerpaná, hej, vyčerpaná fyzicky, vyčerpaná psychicky, emočne, množstvo, naraz prišlo množstvo otázok, na ktoré som si v danej chvíli nevedela odpovedať. A navyše vo vzťahu my sme veľmi chceli druhé dieťatko a
sa nám nedarilo. Nedarilo sa nám mm, a keď sa aj teda to tehotenstvo začalo, tak sa neskončilo úspešne a vlastne veľmi skoro skončilo. A tak ja som hľadala odpovede, hej, som hľadala z rôznych zdrojov a vravela som si, nech nájdem proste nejakú odpoveď, nech mi čokoľvek príde. No a vtedy si pamätám, bola som cvičiť a mi tá pani, majiteľka toho salónu, takto ponúkla knižku, že a toto ste už čítali? Len tak, hej? To proste ako keď ti taký posol povie, že no toto si zober. A ja som vtedy zareagovala, videla som tam akože cyklická žena a ja som si vtedy povedala, no toto nie, to nie. Ja som to na prvýkrát ani neprijala, hej? Že som si myslela, že toto ja nepotrebujem, však toto ja viem, však viem o sebe, že teda mám cyklus a tak ďalej. Ale ono to prišlo ešte druhýkrát. Hej, prišlo to ešte druhýkrát, tiež takto nejaká náhodná pozvánka a vtedy som si povedala, že no ale toto už beriem, hej. Tak som to zhltla, prečítala som a potom som sa začala, teda už predtým som sa venovala takým rôznym ženským prednáškam a tak ďalej, ale až s tým cyklickým poznaním mi to tak úplne docvaklo. Mi to dalo celé zmysel. Pretože dovtedy všetky tie prednášky, ktoré som počula, povedzme, o ženskom sebarozvoji, alebo aj zo psychológie, ktoré som si počúvala, tak ako keby nenachádzali to miesto, kam majú dosadnúť, hej? A keď som si toto prečítala, tak som si povedala, že ale veď to je aj o mne. Veď to je aj o mne. A vo mne sa objavila tak velikánska radosť, že ja som naozaj vtedy mala taký pocit, že budem naozaj kričať celému svetu, že toto som ja, hej, že aj toto som ja. Tak, tak takáto je moja cesta, že a potom, samozrejme, som sa s tým učila pracovať, spoznávala som seba, objavovala som si a ja som si tak vravela, že aha, aj toto ja mám a to takto a to vážne. Proste mi to začalo dávať veľký zmysel a sama zo seba som začala byť vlastne tak nadšená. No a potom sa nám podarilo miminko, podarilo sa mi otehotnieť a ten synček s nami vlastne zostal a krásne sa aj narodil na tento svet. A narodil sa mi, keď som mala 45 rokov, hej, a vlastne v plnom zdraví. A tak ja už nemám iný dôkaz, ako veriť, že keď, no, že to je krásne spoznať seba. Ja už väčší dôkaz nepotrebujem, naozaj nie. Tak. Díky. A my si tak jako můžeme všimnout, co se v nás objevuje ve vztahu tady k tomu příběhu, který pro mě je krásný a děkuju za jeho sdílení. No, můžeme se tak prozkoumat. Ve mně se objevilo vlastně, kromě radosti, tak se tam objevilo, tak takhle vypadá, když to není tak, že my máme vizi, ale kdy vize má nás. Áno, je to tak. Áno. Kdy skrze nás vlastně jako chce proudit do toho světa a tak trošku se nás zmocnila. Jo, tak, ale v hezkým, jo, v hezkým. Pro mě v hezký rovině. A možná mě napadla jako doplňující otázka, protože jsem tak identifikoval, že ta první pozvánka byla Miranda Gray, Cyklická žena, kniha, a ta druhá pozvánka taky ve stejné podobě, anebo protože těch autorek samozřejmě o tomhletom tématu je víc. Áno, ale to bola kamarátka, už ktorá Aha. mi povedala, a že ty toto nepoznáš, hej? A Aha. už potom mi to došlo, že aha, poznám. Aha. Teda musím poznať, hej? No a Aha. potom, keď sme si prešli túto story a keď som to teda celé tak uchopila, tak potom sa vo mne narodilo to, že ale toto musia poznať ženy. Že toto si nemôžem nechať sebecky pre seba, že s týmto sa chcem podeliť. No a potom som sa vzdelávala ďalej, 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 až som to napokon uchopila ako súčasť tej mojej práce pre ženy a samozrejme cez tie ženy i k tým svojim mužom a vôbec domovom a tak ďalej. Že nech to teší alebo robí radosť, prináša radosť aj iným. Krásný. Já bych teď možná, protože dřív nebo později se k tomu ledu a k tomu zamrznutí dostaneme, ale než tam půjdeme, tak já bych chtěl vlastně přinést sem do toho rozhovoru nějaký zdroj.
A mě by vlastně zajímalo, co buď ty osobně, anebo co ti ženy jako říkají, co krásného, podporujícího, zdrojujícího, pohodu přinášejícího, co vlastně jim to, že se začnou jako zaobírat ženskou cykličností, co jim to přinese dobrýho do života. Mhm. Uh, byť sama sebe zdrojom. Mhm, To je jedna vec. Ešte by som to, ak chcem zostať v metaforách, tak ešte mhm, zostanem uh, akoby byť sama sebe studňou, z ktorej sa môžem napiť. Hej? mhm, A mhm, teraz idem do takej praktickej roviny. Uh, a to je to, že mm, pohodu. Hej, že keď žena začne spoznávať sama seba, mhm, tak a spozná tú svoju cyklickosť, spozná svoje premeny, tak jednak jej veľmi často vymizne nepohoda. Môže sa to stať, stáva sa to ženám, mhm, klientkám, že vymizne nepohoda, že ako stratia sa také tie obťaže, môže sa stratiť to premenštruačné napätie a tak ďalej. Takže tie fyzické i povedzme psychické obťaže s tým spojené, ktoré bývajú, tie sa stratia. To je benefit pre ňu samú, ale samozrejme sekundárne i pre celý ten domov, hej? mhm, V ktorom teda ona žije. To je jedna vec. Alebo aj ak žije sama, samozrejme. Ďalej je tam vitalita. Hej, mhm, vitalita, ktorá sa tej žene akoby znásobí tým, že naučí sa pracovať, hospodáriť so svojou energiou. Pretože my v rámci tej premedlivosti, my nemáme vždy rovnakú kapacitu tej energie. To mhm, nemá samozrejme nikto, hej, ale ženy to majú ešte ozvláštnené tým cyklom, že mhm, niekedy mám väčšiu kapacitu na niečo, nejaké činnosti, na mhm, inú menej a na iné činnosti menej, v ďalšom sa to vymení. Čiže keď mhm, ona začne vedome pracovať s tou svojou energiou, že dobre, toto urobím teraz, lebo teraz mi to ide ľahko a v budúcej fáze to už nemusím robiť, hej, že sa naučí s tým zachádzať, tak je vitálnejšia. Keď sa naučí odpočívať, samozrejme vtedy, keď si to jej telo pýta v čase mhm, menštruácie, tak je vitálnejšia, má viac energie. um, Potom je tam i akoby navýši sa kapacita vnútorná pre toleranciu alebo schopnosť prechádzať nejakými zmenami, mhm, ktorými v živote prechádzame, sa stane pre ženu prirodzenejšia, pretože ona mhm, si zvykne, pochopí, že jej telo prechádza zmenami a prestane sa tých zmien báť. Hej? mhm, Teraz mi je dobre, teraz super, teraz si tu behám, ja neviem, nejaký závod, nejaký mhm, pretek, teraz je super, ale o týždeň, o dva mi už nie je tak dobre, nemám energiu a zlaknem sa toho. Čo sa deje? Prečo? Hej? A keď pozná svoje telo, vie, čo sa deje, vie, že je to zase iba fáza, že teraz má menej energie, vráti sa to. Vráti sa mi energia. mhm, Ale tá schopnosť akoby prechádzať zmenami ľahšie je nielen v tomto malom rámci, ale potom jej to môže pomôcť, ak pozná zase učenie o tom akoby celoživotnej cyklickosti, tak jej to pomôže ľahšie prechádzať zmenami ďalšími. Pretože jedna vec je randenie, napríklad čo mhm, sa týka vzťahov, mhm, ale druhá vec je vstup do manželstva, to je zmena. Hej? A keď je tá žena už vlastne od tej svojej prvej menštruácie vlastne akoby vedená k tomu, že zmena je prirodzenou súčasťou, tak každá zmena so sebou prináša i výzvy a my do toho môžeme ísť zase s väčším bezpečím. Potom prídu deti, hej? Potom deti, keď vyrastú z domova, odídu, to je zase mhm, zmena. Potom vojdeme do menopauzy, alebo to môžu byť aj pracovné zmeny, trebárs. Tak môže tam byť to, že nie len sama pre seba, ale i pre ten domov môže byť mhm, akoby nositeľkou toho posolstva, že i zmenami môžeme prechádzať spolu. mhm, Hej, alebo tak, že sa ich nemusíme akoby tak veľmi báť. mhm, mhm. Já tady vlastně jako slyším, jo, jakoby, že žena je ve větší míru sama se sebou a s tím, Áno. že Áno. v různých částích měsíce to její já a je trošku jako jiný. A pro mě si tam ještě ťukla jako do jednoho zajímavého momentu a to je vlastně, kde začíná to vztahování se k cykličnosti
jako vlastně jako k problému, nebo jako k období, který vlastně jako, jo, řekněme, že menstruace je období, který vlastně musíme nějak jako přetrpět a pak se nás to jako netýká, jo. A jenom já si teď šahám, protože to nevím, jo, šahám si do svýho příběhu, ale do příběhu vlastně můžu, jak my jsme iniciovaní do toho, že se na biologický úrovni stáváme muži, že jsme schopní splodit jako děti. Většinou teda do toho nejsme iniciovaní dospělejma, to je jako první věc. A když dospělejma, tak vlastně jako způsobem, který je, jako tady máš příručku sexuální výchovy a kondomy. Jo? Nebo možná, teď už je to trošku lepší, že uslyším přednášku jako ve škole. Jo? Ale vlastně moc respektu a úcty a oslavy, ale i prostoru vlastně mluvit o tom, co se ve mně objevuje, k tomu, že moje tělo se mění takovým základním způsobem, tak vlastně jako moc, jako není to moc jako podporující zkušenost, moc zkušenost, kde bych já měl jako pocit, kde můžu teda říct, jak se mám, ale taky, že to je v pořádku, že se moje tělo jako mění. A že naopak je to jako, jo, je to nový období života, do kterého se nadechuju. A já nevím, jak to probíhá vlastně, jak ty si třeba zažila tohleto, jo, ten vstup do toho, že se vlastně stáváš jako biologicky ženou, protože můžeš splodit dítě. V tomto vnímam takú rovinu, že my sme teraz celkové, vnímam to tak, ako ľudia, hej, že sa učíme, existuje seba rozvoj, existujú už nové vedomosti. Ja vravím, že ako keby teraz sa učíme veci žiť aj inak, ako Mhm, boli tu teraz. mhm, A áno, ani môj vstup do toho obdobia vlastne tej mladučkej ženy, keď som sa stala ženou prvýkrát, nebol taký, ako by som to urobila dnes svojej dcére ja, alebo ako by som to oznámila, povedala, ako by som uviedla svoju dceru do ženstva teraz. Hej, nebol. Ale dokonca keď ja som mala svoju dceru, keďže ona má dnes už 32 rokov pomaly, tak i vtedy som dokonca nemala tie vedomosti. Takže mhm, nie len, ktoré mám teraz, ako vlastne dievčatám o tom mhm, hovoriť. A tým, že mne bolo dané byť matkou ešte aj v tejto novej generácii mhm, maminiek, hej, že mhm, mhm, keď už sú dostupné všetky informácie, tak ja mám veľkú pokoru voči tomu, že naše maminky nám to nevedeli povedať, povedzme tak, ako to vieme dnes. mhm, Mm, pretože som to zažila sama, že tie informácie reálne neboli. A to je otázka vývoja a tak ďalej, ale tam sa nemusíme, z môjho pohľadu sa tam nemusíme ako by dostávať. Uh, s pokorou voči tomu, že generácia našich rodičov nemala zdroje a z ktorých by mohli čerpať a učiť sa a boli iné veci vtedy možno dôležitejšie. mhm, A zase, ale s veľkou oslavou toho, že dnes už ich máme a mhm, že dnes my sa môžeme učiť a dnes my vlastne akoby aj maminky, dcér sa môžeme o svojom cykle učiť a môžeme to odovzdávať už inak. Hej? mhm, Že toto tam vidím, že žijeme takéto obdobie a že zamerajme pozornosť na to, jak dobré to je a môže to byť, ako by sme um, sa naveky trápili niečím, čo proste nebolo. Hej? To je proste fakt. A osobne tam cítim aj kus takej dospelosti, prijať to, že a takú pokoru voči tomu, že ani nemusí byť vždy všetko podľa našich predstav, ale dôležité je, že tu teraz sú proste takéto rozdané karty a čo s tým môžem urobiť ja tu a teraz, aby to zajtra, pozajtra mohlo byť proste lepšie a lepšie. mhm, Asi tak. mhm, mhm, mhm. Čiže Jasně. máme vnúčku, a aby som dokončila aj tú osobnú Mhm, rovinu mhm, toho, máme vnúčku a s dcérou určite príde ten rozhovor, keďže moja dcéra vie o mojej práci a tak ďalej. A dnes sa už úplne inak rozprávame, ako keď ona bola, keď ona sa stávala tou ženou. Takže s dcérou určite, ak to bude dcérina, voľba samozrejme, tak našej vnúčke o tom povieme, o tom ženstve povieme už mhm. úplne inak, aby na tú svoju prvú menštruáciu, keď ju dostane, bola pripravená. Já jsem tam uslyšel vlastně teď
té předchozí části příběh vlastně o tom, aspoň takhle to funguje u mě, jo? Ty mě když tak řekni, jak to zafunguje, jak jsi to vnímala ty, že v okamžiku, kdy uslyším jako informace, takže jo, když jsem uslyšel co je mužský princip nebo mužská síla, tak vlastně to, co se stalo, je, že jsem dokázal nějaký části sebe dát jako jméno. Jo, začala v nějakým, ona tam do té doby byla, ale jako kdyby byla někde jako v pozadí, v úvozovkách, někde na pozadí běžela. Teď jsem tomu mohl dát jméno a mohl jsem se k tomu nějak vlastně jako začít vztahovat. A tohle to vnímám, že když se začnu, třeba si přečtu jako žena, a k tomu, když si to přečte muž, se ještě dostaneme, ale když si to přečtu jako tu Mirandu Gray, si přečtu jako žena, tak vlastně mm, ty věci, které se děly, najednou začnou mít nějaký jako jména a můžu se k ním začít vztahovat. Áno, a to si povedal veľmi presne, pretože uh, toto sú aj zážitky, alebo teda reakcie klientok, ktoré prechádzajú mojimi kurzami alebo Aha, konzultáciami. A to je presne také, že Ježiš, toto viem, však aha, toto žijem. Len, krásne si to povedal, len to nemalo ako keby doteraz meno. mhm, Takže my sa vlastne neučíme nič nové. mhm, Učíme sa k tomu len novo vzťahovať mhm, a využívať to, keďže už to má meno, je to pomenované, dá sa to preskúmavať, využívať to vo svoj prospech, lebo v čo iné, ako v prospech života, využívať vlastne všetko, čo vôkol nás beží, hej? A napríklad ten princíp tej ženskej cyklickosti, tá premenlivosť, ktorá je vlastne reálne, ako exaktne podložená hormonálnymi zmenami, ktoré sa v mhm, tele ženy dejú jednak počas toho plodného obdobia, počas menštruačného mesačného cyklu, alebo potom pri prechode do menopauzy. To sú proste veci, ktoré sú súčasťou našej biológie. Keď už teda to vieme, že to existuje a máme mhm, dokonca už aj zdroje, odkiaľ sa o tom môžeme učiť a učiť aj inak, ako sme sa o tom učili, povedzme, pred, ja neviem, 30 rokmi, tak je to čo s nami stále bolo, má teraz meno. mhm, A my sa v tom môžeme učiť vyznať. A je to súčasťou vlastne potom aj pre ženu, je to potom súčasťou aj toho ženského seba pomlčka vedomia. mhm, Ako vedomia seba, hej? mhm, mhm, Lebo ako vlastne, ako ja, žena, ako bytosť, ako ja u sebe si samej utvorím obraz, keď ja každý týždeň cítim nejakú zmenu v tom svojom tele, mhm, vieš, tak častokrát ženy potom pochybujú, že a som ja vôbec normálna, hej, mhm, čo mi klientky zdieľa, som ja vôbec normálna, že takto a takto. Pre ženu je to veľká úľava, keď zistí, že áno, toto všetko je normálne a je to v poriadku. A ten benefit je potom tam to, že ak sa naučí využívať akoby krásu a danosti každej z tých mhm, fáz, tak to je celá tá integrita tej ženy, že to je tá celistvosť, mhm, ale už mhm, akoby taká vedomá, hej. mhm. No, tak, asi. Že to vlastně přestane být problém, jo, Áno, jako, áno, ale naopak to začnu vnímat jako benefit. áno, lebo Nebo problém jako, je zvyčajne len to, čo nepoznáme. Hej, to je taký mhm, akoby odveký, to je úplne prirodzené, že je to dané ľudstvu, že čo nepoznáme, tak toho sa bojíme. Ale keď to my preskúmame a zistíme, jak je to vlastne veľmi fajn, tak poďme to mhm, žiť a poďme to do tých životov si vniesť, nech nás to obohacuje ako také krásne korenie, aj v tom vzťahu napríklad. mhm. Jo. To je krásný, protože pro mě právě tady tu energii toho, jako pojďme se k tomu stahovat, jako, že to je daný, jedna věc, že se v tom můžeme orientovat a že vlastně, když si jako obejmeme tu silnou rovinu vlastně, nebo ty dary, jo, nebo silné stránky, nebo to, co vlastně přináší ty jednotlivé fáze, místo toho, aby jsme s tím jako bojovali, tak bych to řekl, otevírají se úplně nové možnosti. Áno, je to presne tak. Hm, Áno, otvárajú sa úplne nové možnosti. Áno, mhm, mhm, možnosti, ako žiť naplnený a vlastne šťastný, spokojný život. A to naozaj, ja opakujem, to neznamená, ja sa hoci usmievam, hej, ale to neznamená, že budeme stále na rúžovom obláčiku, mhm, hej, ale
ale i tým sa dá preplávať inak, hej? Jo, jo, Keď vieme. jo. Začnu se orientovat, můžu se k tomu začít vztahovat, můžu se k sobě začít vztahovat jiným způsobem. A mě to zajímá teď jako muže, jak se to objevuje tady ta zranitelnost mezi ženama. Jo, když žena zjistí, že teda je to bezpečný, že se v tom může orientovat, jak to třeba změní to, jak mluví s ostatníma ženami o sobě, o tom, jak to prožívá. Poviem ti to na príklade mňa a mojej dospelej céry, aby to bolo Mhm, také úplne uchopiteľné. jo, A skvělý. moja dcéra pozná svoj cyklus, rovnako ho ako poznám ja. Mhm, Presne vie, v ktorej fáze svojho cyklu, v ktorom dni svojho cyklu je, čo sa deje s jej telom, ako, ako sa vzťahuje, hej, k svetu a tak ďalej. A trebárs napríklad, jeden taký príklad s dcérou, hej. mhm, Sme na detskom ihrisku, keďže ona má svoje deti, ja mám svojho synka, tak veľmi často si zájdeme na ihrisko, trebárs aj spolu mhm, a bavíme sa čokoľvek, hej, také tie ženské rozhovory o deťoch mhm, a tak mhm, ďalej. mhm, A ona zrazu vidí, že mne preletí proste hlavou nejaký tieň alebo nad niečím sa zamyslím a ona mi povie, mami, ty si v menštruačnej fáze však? mhm, A mhm. ja poviem áno a je bezpečie. Lebo ona Aha, vie, čo to znamená aha, a vie, že mne proste niečo prišlo, čo s ňou vlastne nesúvisí. A ak by aj, tak je to v poriadku. Takže aha, ak dve ženy, treba z matka s dcérou, alebo kolegyne v práci, ak vedia o sebe, ako to majú a každá sa vyzná v sebe a súčasne vie, čím prechádza druhá žena, ak je aj v úplne inej fáze, tak to prináša vlastne takéto bezpečie. mhm, Že nemusím si nevzťahujem to, že hnevá sa na mňa, alebo si nemyslím, že je namosúrená na celý svet, hej? To je jedna rovina. A druhá rovina bola veľmi zaujímavá, keď moja dcéra čakala dieťatko, že ono totiž v určitej miere ten cyklus akoby bežal aj vtedy, keď žena čaká dieťatko. Nemusia to vedieť v sebe, identifikovať akoby, alebo rozoznať všetky ženy, ale my sme to mali konkrétne tak, že sme boli na seba akoby vyladené. mhm, Hej? A to už predtým, to sa totiž ženám veľmi často stáva, že ak sa na seba tak naladia, tak sa im môže zosynchronizovať cyklus. mhm, A, a nám sa to s dcerou stalo, že sme mali proste rovnaké to obdobie, čiže vedeli sme, že tento týždeň si nevoláme, lebo aj tak budeme len podráždené obidve, alebo tento týždeň si dáme jedna druhej pokoj, lebo každá chce byť proste niekde zaňuňaná mhm, a tak sama. A keď teda čakala dieťatko, tak keďže nemala cyklus, tak sme to chvíľu neriešili. Ja som sama vypla, hej, tú mhm, pozornosť na tú cyklickosť, že však teraz je v období veľkého cyklu, hej, však v jej tele sa tvorí vlastne dieťatko. Tak sme to vypli. Ale potom proste to prišlo samé, že som si začala všímať jej nálady, hej, že mi zrazu len mi volá, mami, toto nie, hej, alebo bola taká podráždenejšia, alebo niekedy plačlivejšia, čo samozrejme súvisí aj s tým tehotenstvom, ale potom som si tam všimla, že ono to je presne akoby synchro nie so mnou. mhm, Tak potom jej vravím, Zlatko, ja mám práve, neviem, tú a tú fázu cyklu, mhm, mhm, a že ja vnímam, že je to možné, že to máš aj ty. A potom mi ona vraví, že mami, vážne, však ono to ako keby na tom pozadí tak nejako bežalo. Čiže a mhm, opäť bezpečie. Hej, že mhm, opäť bezpečie. Opäť som sa mohla aj ja k nej ešte láskavejšie sťahovať, byť jej väčšou podporou, alebo povedzme aj ona. Takže toto je jedna rovina. Ešte pohľadám inú. mhm. Čo povieš? Um, A mně to přijde skvělý. Jo? Já jako žena řeknu něco o sobě a na druhé straně to není takový jako Ježíšmarja, o čem to mluví, nebo áno, to je nějaká blbina, a áno, je to takový jako aha, já to mám taky, nebo prožívám to jinak, ale to primární, co tam vlastně je, tak je přijetí. áno, A několikrát jsem vlastně zmínila slovo bezpečí. Já tady áno. můžu být ve vztahu s tebou, taková, jaká jsem. Mňa to v tých príkladoch vždy zvádza k tomu domovu, hej, k tej Mhm, obyčajnej mhm, domácnosti, lebo tam toto žijeme. A
napríklad taká v úvodzovkách povedaná banálna vec, ako starostlivosť o domácnosť, upratovanie. Že keď je napríklad mama a dcéra a už dcéra má svoje dni, hej, že už je v tom veku, že už môže vnímať svoju cyklickosť a tak ďalej, takže že staršia dcéra nie je malé dievčatko, tak tým, že tie dve ženy, matka i dcéra, obe vedia o tom, čo je to cyklickosť, čo mi prináša, Mhm. poznajú svoje pocity, tak môže úplne odpadnúť také, že a toto si teraz upraceš a hneď, hej? Oni Mhm. sa môžu dohodnúť. Aha, tak toto teraz, dobre, tak v tejto fáze si ti, povedzme, sa ti určite nechce vysávať, tak nájdi si, kedy to urobíš a viem si predstaviť, že v tej spoločnej domácnosti si môžu ženy, dve, dajme tomu, alebo keď má žena tri céry, tak to úplne najlepšie, si môžu rozdeliť tie práce, kedy, ktorá má pre ne akoby tú najlepšiu, jak by som to povedala, schopnosť, šikovnosť, náladu, talent, kapacitu, hej. Mhm. A opäť je to bezpečie. A potom Mhm. aj to, že napríklad keď sa tej cére teraz nechce, tak už keď viem, že aj ja mám obdobia, keď mne sa fakt toto konkrétne nechce, ale o týždeň sa mi to už chce, tak nemusím si o nej mysleť, že je taková maková, ale OK, rozumiem ti. Hej, a opäť to prináša mier. Mhm. Jo. A já bych tady, jo, to, co ve mně se vlastně objevuje ve vztahu k tomuhle, já bych chtěl jako uctít vlastně ženy a i prožívání žen, který vlastně jako nemohli, museli jít přes sebe, takzvaně, protože život, nebo protože oni nevěděli, ale vlastně nemohli respektovat to, jak to tady právě jakoby mají. A mimochodem to taky může být jako způsob, jako jak se vlastně k tomu vztahovat, tady k tomu tématu, že jo, moje máma to prostě neřešila a všechno bylo vlastně jako v pohodě, ale tam pro mě tam vlastně důležité si všimnout toho, jaký to pro mě vlastně bylo. Že já jsem musela jít přes sebe, dokud jsem to vlastně nevěděla. Mhm. A že ty generace žen za mnou prostě neměly ten luxus, jo, to se vlastně tím nějakým způsobem jakoby řídit. A to nemusí být jako jednoduchý, tohle to uznat v sobě, ale zároveň to vlastně je v určitý rovině pro mě aspoň jako vstupní brána tady do toho. Jo? Protože to může být ten kámen, kterou je ta vstupní brána zavalený, přes který nejde přelézt, který mi vlastně jakoby brání, protože já se vlastně nechci potkat tady s tím, nechci to uznat. Jo? Takže to řeším jako moje minulá generace. A tady jsem slyšel i ten benefit. Já můžu vlastně třeba si plánovat kalendář nebo aktivity prostě, jo, podle toho, protože když tohle to udělám, tak se potom nedostanu do situace, kdy, uvedu příklad, jedeme na dovolenou a to poslední, co já chci, protože zrovna prostě jsem v červeném stanu, tak se o tom mluví v mojí bublině, tak prostě je to poslední věc, kterou já bych teď chtěla, je jet na nějakou blbou dovolenou. A ešte na nejakú turistiku ideálne. Jo, Nejaký jo, jo, trek. jo, jo. Jo, a teď vlastně se začínáme dostávat k tomu, jako k tomu mužskému, jo. Takže žena je doma prostě vystresovaná, protože někam musí jet, kam vlastně nechce. A teď ten muž na to kouká a říká, tyhle, já snad mluvím s nějakou úplně jinou ženou, než se kterou jsem plánoval tu dovolenou. A Áno. odpověď zní, vlastně jo. Áno, presne, to si povedal úplne správne. Takže poďme opäť do tej praktickej roviny, že Mhm, to príklad môžeme trošku rozviesť, že naozaj žena častokrát môže byť tou iniciatorkou. Ja by som tak chcela ísť na výlet, hej, ja chcem mhm, ísť na dovolenku a tak ďalej. A muž väčšinou, co by jí nesplnil, že jo, hej, takže muž väčšinou ide do tej akcie, dobre, tak chce, tak ideme, tak objedná, tak ďalej. A však má rada turistiku, hej, veď sme už kopu toho pochodili napríklad, tak objedná a ideme na trek tam a vyberie naozaj nejakú trekovú lahôdku, hej, mhm, ale dátum. A čo sa stane? Ona tam bude plakať. Hej, na tej ceste. Alebo mm, na čo sme sem išli, hej? mhm, Mne sa to totiž stalo. mhm, Mňa sa môj manžel pokúšal naučiť lyžovať
A trošku čiastočne sa mu to aj podarilo na takých malých kopčekoch, ale tak veľmi som chcela, že ja pôjdem s ním na tú lyžovačku a že Mhm. ja sa to naučím a tak ďalej. Však ako moja romantická predstava mala v hlave, že pôjdeme dolu svahom držať sa za ruky a ja budem vedieť tak krásne lyžovať ako on, hej? Ale hop, blbá fáza a boli sme tam, spätne som si to potom akože vyhodnotila, že čo vlastne všetko za tým bolo. Nakoniec to skončilo tak, že ja som ani, samozrejme, mala som svoju menštruačnú fázu, nevládala som do toho kopca výjsť, studeno, tie vločky na tvári, bože, hej, celé zle, že prírodná romantika, nie, na čo sú tu tie stromy, hej, proste, proste všetko, a som si nakoniec sadla, že vyzula som si to pánky a pôjdem po nožkách dole, len tak proste celé zle. A keby sme o tom nevedeli hovoriť a ja keby som sa nevedela pozrieť do seba, kde sa mi tak zmenil ten názor, alebo že som ja sama neodhadla vlastné Mhm. sily. Hej, že sama som neodhadla, že ja Mhm. na to teraz proste nemám akoby fakt kapacitu v tom Mhm. tele, pretože napríklad keď má žena menštruáciu, tak naozaj aj hormonálne je tam taký akoby prepad energetický, čo sa teda prejaví v energii tak ten muž, keby som mu to nevedela vysvetliť, že čo ja za tým mám, hej, že ja som iba v blbej fáze, tak on by si mohol myslieť, čo som zle urobil. Mhm. Veď som ti splnil sen a neurobil som dosť, veď som urobil všetko. Veď si vybrala z katalógu, ešte kľudne Jasně. aj sama, hej. Včera večer sme si sadli s manželom a ešte sme, keďže som vedela, že ideme nahrávať tento rozhovor, takže ešte sme sa znovu na túto tému ako pozreli a on mi vlastne sám vravel, že akokoľvek by sa snažil, tak nedokázal pochopiť, že prečo mám na jednu vec, ako keby včera iný názor a napríklad návšteva kamarátov vo volačnej fáze žena povie, vieš čo, pozví ich aj so ženami a urobíme party, hej. Ale keď si to zle načasujú a oni prídu napríklad v premenštruačnej fáze alebo menštruačnej, tak, no tak, bože môj, na čo sme ich zavolali, vieš, že Mhm. ale to je vtedy, keď nevieme s tým pracovať. Samozrejme, žena, keď sa naučí pracovať so svojím cyklom a pozná sa, tak i keby šéf sa ohlásil v premenštruačnej fáze alebo menštruačnej, tak tá žena bude dokonalou hostiteľkou, lebo už vie, hej, Mhm. vie, teda pozná seba. Mhm. Tak asi tak. Mhm. Mhm. To je krásný. Mimochodem to, co jsem zase zle urobil, tak to si řekla hezky, protože aspoň ve mně se to objevuje, co jsem zase udělal blbě. Jo, ta věta se spíš formuje takhle. A jako to, když to vezmu ze svého pohledu, jo, já si myslím, že tak nějak vstupujeme do partnerského života s tím, že vlastně jako se cítíme odpovědný za to, jak se ten druhý cítí. Jo, to, že to potom začneme trošku rozplýtat jinak, ale vlastně o to máme furt jako zájem, jo. A teď, když vidím jako muž milující ženu, žena prostě je ve fázi všechno špatně, jo, bolí mě zima, jo, bolí mě to, blbý stromy prostě, jo, žádná romantika, hory, nejradši bych prostě seděla někde za pecí, v teple, s teplým čajem, pod dekou. A vlastně, jo, ve mně to spustí nějakýho jako ochránce, zachránce, který jde vlastně jako do akce. Ale zároveň, a tady je to jako bolestivý pro mě jako pro muže, ať udělám cokoliv, tak to furt bude všechno blbě. Já s tím nemůžu vůbec nic udělat, což neznamená, jo, já stejně něco udělám, jo, ale nejdu do toho s tím nárokem, že vyřeším to, že moje žena se cítí špatně, protože to vlastně v tuhletu chvíli vůbec nesouvisí se mnou. Ale ten spouštěč je prostě v tom, že je v nějaký části svýho cyklu. Áno, áno. Ja tam cítim ešte to, že jedna vec je rozoznať v sebe, čo sa mi deje. Druhá vec je o tom partnerovi, teda tomu mužovi, partnerovi transparentne povedať, čo ja v sebe teraz cítim, čo prežívam, v ktorej fáze je, dajme tomu, moje telo a ako sa k veciam vzťahujem. Ale súčasne je dobré, ak žena pozná sama seba v tej plnej celej svojej integrite, tak dokáže
do toho partnerstva vniesť akoby štyrikrát rôzne poklady. Mhm. Štyrikrát rôzne veci alebo názory, postoje, myšlienky, ktoré môžu byť veľmi obohacujúce pre vzťah. A tam, keď žena s tým vie vedome pracovať a muž vie, aká je jeho žena premenlivá a keď ona sama so sebou vie zachádzať, tak u ňou sa môže zjaviť taká dôvera v to, že OK, tak sa otvorím teda tvojim darom, lebo aha, dobre, hoci si podráždená, ale ty vieš s tým pracovať a ty mi vravíš, že počkaj ešte chvíľu, kým prestane byť taká podráždená, lebo pod tým je niečo, čo ja za chvíľku prinesiem, hej? Alebo čo ti poviem. Ale to niečo, čo prinesie a povie, ak vie využívať napríklad tvorivo všetky tie svoje fázy, tak môže priniesť do toho pohľadu dar. Napríklad, opäť poďme do praxe, hej, taký praktický príklad, že treba sa majú vzťahovať, hej, alebo majú kúpiť nejakú, ja neviem, nehnuteľnosť, niečo, Mhm. nejakú väčšiu vec, ktorú tá rodina potrebuje vyriešiť. Mhm. A pokiaľ to nie je urgentné, tak žena môže povedať, pozrime sa na to, daj mi na to čas. Hej. Mhm. A ona sa na to pozrie v každej fáze svojho cyklu z toho pohľadu, kde, ktorého ona je vtedy akoby schopná. Čiže v tej dynamickej fáze, to je taká veľmi racionálna fáza po menštruácii, je žena veľmi logická, vie byť veľmi racionálna, a v tejto fáze práve je dobrý napríklad aj tá turistika, ten trek, áno. Ale keď hovoríme o tej stránke toho napríklad sťahovania, tak vtedy si môžu spolu sadnúť s tým mužom ako parťáci a povedať si treba o finančných nákladoch, o, ja neviem, infraštruktúre tam, kam majú ísť, Mhm. celú tú logistiku, hej, a urobiť si nejakú SWOT analýzu plus, mínus, proste ako tým. Mhm. Ale v ovulačnej fáze sa ona na to Je to pozrie. jenom jo, Zdeněk Weber o této fázi mluví jako kamarád z hokeje. Jo, jakože Áno, tam je, jako kdyby byla trochu muž chvilku. áno. Ja to volám parťák. Hej, že Jo. Mhm. Jo, ako jo, jo. parťák, hej. Áno, ale je to nádherné, pretože vnímam, že ten muž v tom vzťahu potrebuje v tej žene aj kus tej kamarátky, parťáčky, alebo aj tej logicky racionálnej, ktorá sa vie pozrieť na tie veci aj takto, hej. A potom ale ona môže povedať, OK, pozriem sa na to vo ovulačnej fáze. Tak vo ovulačnej fáze tej žene, keďže žena vo ovulačnej fáze je veľmi empatická, veľmi komunikačná, je veľmi otvorená počúvaniu, hej, a vidí vzťahy predovšetkým. To je ako keby to bolo jediné, na čom jej záleží. Tak tam sa pozrie na to, ja neviem, deti budú tam mať kamarátov, meniť školu, nebudeme tam mať starých rodičov a tak ďalej. Proste všetky tie akoby emočné rizika, Mhm. ale Bude aj se tam cítit výhody. dobře. Áno, budú sa tam cítiť dobre. Čiže všetky tie emočné výhody, nevýhody toho. A opäť mu to môže priniesť ako druhý pohľad a môžu si k tomu zase sadnúť a pozrieť sa na to aj z tohoto hľadiska. V premenštruačnej fáze má žena dar kritického videnia a ja učím ženy v tých svojich kurzoch to kritické videnie, ten kritický pohľad, akoby premeniť na to, že nie len nájdem nejakú chybu, ale aj to riešenie prinesiem, aj to otočím na to zase na podporu toho života, hej? Mhm. A takže môžem mu povedať, vieš čo, ja tam vidím toto, hej, že na čo nám to celé je a tak ďalej. Úlohou a zodpovednosťou ženy je zase samozrejme naučiť sa bez nezraňujúco komunikovať v tejto fáze a ukázať aj tomu partnerovi tie dary tej premenštruačnej fázy, lebo ona má obrovské dary. Je veľmi nedocenenou fázou, ale vlastne ona prináša z môjho hľadiska, z môjho pohľadu a z mojich skúseností tie najväčšie dary do partnerského vzťahu. Ale to už je naozaj na tom učiť sa s tým pracovať. A ten muž, keď sa naučí tej žene takto dôverovať, tak môže povedať fakt, fajn, áno, dobre, tak toto sú rizika. Dobre, ďakujem, že si ich povedala. Tie vidíš ty, on si možno pridá nejaké spolu vlastné a zase sa môžu o tom Mhm. Mhm. porozprávať. No a potom príde tá menštruačná fáza, keď žena je akoby ponorenejšia do takého akoby hĺbšieho sveta, do nejakého sveta hĺbších významov, hĺbších súvislostí, Mhm. proste väčšej takej aj hĺbky života. A tam môžu spolu napríklad prehodnotiť, či to vôbec chcú. Hej? Mhm. Mhm. A takto, ak si dajú, ak to nie je urgentné, dajú si čas niekoľko
povedzme aj 2-3 cykly takto a Mhm. byť stále spolu v tej komunikácii a nezraňujúco transparentne o tom hovoriť, tak ten výsledok, ku ktorému prídu, bude vlastne akoby takou výslednicou tých viacerých síl, ktoré v tej téme pôsobia, viacerých názorov a prídu k tomu, čo je najsprávnejšie Mhm. pre nich všetkých. A mně tohle to přijde velmi cenný, že to tady říkáš, protože já bych chtěl přinést takovou jako mužskou jako srandu a relativně pravidelně, jo, na sociálních sítích, v některých mužských skupinách to jako přijde. A to je téma, žena neví, ona neví, co chce a obvykle tam potom přichází vlastně nějaký jako ha, jo, mužský. A to první, co já jsem vlastně tady slyšel, jako je příběh, žena ví, co chce. To, že se to mění a že ta proměnlivost toho názoru je pro mě jako pro muže nepochopitelná, neznamená, že je s mojí ženou něco v nepořádku. Ba naopak bych řekl, pokud to fakt jako, jo, pokud to sdílí se mnou, tak je to vyjádření hluboký důvěry ve mně a v mojí kapacity vlastně s tím jako tančit. Jo, to je jako jedna věc. A druhá věc je, vlastně já bych tam vždycky, když se objeví v prostoru jako sranda tady ta, jako sranda, tak vlastně tam někde je ve mně, jako v muži, jako nějaký diskomfort, nějaký nepříjemno. Jo? Třeba chtěl bych se v tom vyznat, ale nevyznám se v tom. Nebo bych chtěl, aby moje žena byla stabilnější a není. Jo? Nebo je mi blbě z toho, že ji neumím udělat šťastnou, třeba, jo. A může tam to být hodně, ale to, co vlastně tady bych chtěl to na chvilku jenom pozvat k všimnutí si toho, že vlastně žena je proměnlivá a jednu věc vidí v průběhu své fáze ze 4 různých úhlů. Jo? A teď, co se v nás teď objevuje za příběhy, v ženách za příběhy, kdy byly ženami a sdíleli to se svými muži a narazilo to, ale i v nás muží, že, jak bych to řekl, že jsme se s tím lidem potkali a prostě jsme tomu nerozuměli. A mělo to třeba, jo, nějaký dohry v rámci toho vztahu. Tak je dobrý si to vlastně jako uvědomit, protože to tak trošku, jak jsem použil tu metaforu, trošku odvaluje ten kámen od té brány. Dělá místo na to, aby jsme do toho jako vklouzli. Aspoň jako trošku. A z pohledu mě jako muže, jak bych to řekl, dokud mi to někdo nevysvětlil racionálně, dokud jsem neslyšel jako přednášku opakovaně, protože pro mě je to po několikátý, co se s tímhletím tématem jako potkávám, dokud mi to někdo nevysvětlil, Mhm. tak v mém světě prostě to parkovací místo, který má 5 metrů celý měsíc. Áno, áno, je to tak, áno, áno. Ale zjistil jsem, že pro ženy těch 5 metrů je relativní míra, pro mě je to absolutní, pro ně je to relativní, protože v různých fázích měsíce tu velikost prostě prožívají jako, jo, jinak, jo, jo, že v té první, v tom jaře, prostě do toho místa, když máme 4,50 auto, tak vklouzne jako nic, Áno, je to tak. Áno. ale v té fázi prostě premenstruační začne nadávat, že máme blbý, jako, jo, moc velký auto nebo moc malou díru na parkování. Áno, Jo? alebo si sa proste, keď viem, že mám to neparkovacie obdobie, tak si pokrúžim po meste a pohľadám si, kde je voľné pre mňa. Vieš, že Jo, nepchám sa ale, tam, kde to nie jo, je. ale ještě Ale máš pravdu. jak krásný by bylo, a vychází to z té jako znalosti mě jako ženy, kdy ta žena řekne, hele, je část měsíce, kdy já prostě nezaparkuju. A muž řekne s porozuměním, protože ví, je informovaný, je cyklicky informovaný, jo, jsem teď tady vymyslel slovo, je cyklicky informovaný, tak ona mu předá klíče a on řekne, jasně, já to pro tebe moc rád udělám. Áno, je to presne tak, hej. A tu chcem akože povedať
že neznamená to, že by žena fakt nevedela v každej fáze všetko. Ako každý človek, hej, že aj muž, keď k tomu príde, že tak vie aj uvariť alebo niečo, hej, čiže ono sa to dá, ale nás to stojí viac energie, keď Ano, chceme ano. v inej fáze robiť to, na čo nemáme tie najlepšie. Tam musíme vydať oveľa väčšiu energiu na to, my to urobíme, ale nás to stojí energie, tak potom vlastne súčasťou, ja používam pojem cyklická gramotnosť pre nás Aha, ženy, aha, skvělý, že děkuju. súčasťou tej našej cyklickej gramotnosti, ten som zaviedla v Lani a som ho tak veľmi opatrne používala, ale teraz už nemám žiadnu brzdu, kámen je odvalen. Aha. Takže súčasťou tej našej cyklickej gramotnosti je presne vedieť to, že kedy ma stojí strašnú energiu zaparkovať to auto do garáže a kedy nie. Hej, Mhm, no, tak to je... A opäť sme pri tom seba poznaní a o tom vedieť to partnerovi odkomunikovať. A tu mhm, vzniká potom pre obidvoch tých partnerov a vzniká, otvára sa cesta tomu novému v tých mhm, vzťahoch a že sa môžeme otvoriť tomu, že to berme ako hru. mhm, Berme to ako Boží dar, ktorý nám bol mhm, daný, rovnako ako máme ruky vo vzťahu, aby sme sa objímali a tiež musíme vedieť, čo s nimi, hej. mhm, Proste otvárajme sa tej novej hre, že našťastie môžeme, hej, že je teraz na to, ja neviem, sú vedomosti, možnosti, zdroje. Otvárajme sa tej novej hre a berme to ako pozvánku do tých vzťahov, že uh, môžeme sa aj takto hrať a urobiť to krásne. A pritom vyniknú v tom vzťahu vlastne obidvaja, aj ten partner, aj tá partnerka, že mhm, je to vlastne veľmi win-win. mhm, mhm. Takový jako téma, který já vnímám, který jako u nás je teď jako aktuální, je vlastně jako rozdělování povinností doma. Jo? A vlastně já bych tady chtěl jako přiznat určitý svojí zmatení, který vlastně já jsem v sobě měl, protože znovu nevědomně, přestože, a tohle je zajímavý, tohle je fakt jako zajímavý, protože vědomně, já vím, že tyhle ty 4 fáze jako existují, ale vlastně nebyl jsem to schopný jako přinést do téhletý konkrétní situace. Ve smyslu, že jsem zapomněl na to, že se to děje a že fakt o těch věcech je potřeba komunikovat jako různě. A, a že i vlastně nějaké jako rozdělení těch pravomocí, jo, třeba u nás doma, já jsem šéf přes hranice, jo. No, tak v okamžiku, kdy narušuje někdo něčí hranice, tak Aha. vlastně já to většinou označuju a vlastně chráním to. A to dokonce i v situaci, kdy třeba moje žena narušuje hranice některého z našich dětí. Jo, takže já jsem tam vlastně šéf přes hranice. A vlastně v okamžiku, kdy moje žena je v té první fázi na jaře, tak v té dynamické fázi, jak ty si říkala, tak vlastně tam já se o to nemusím vlastně starat. Tam můžu trošku si ulevit, protože tam fakticky ona to jako udrží sama, jo. Mhm, Ale mhm. v okamžiku, kdy vlastně dochází k narušení hranic, jak bych to řekl, buď premenstruační, jo, anebo během té zimy, tak tady vlastně naopak já ji od toho můžu jako odstavit s vědomím toho, že buď se musí přepínat, jo, buď se musí držet, aby nebyla příliš kritická, anebo je vlastně pro ní obrovsky energeticky náročný se vůbec tím zaobírat, Áno. což ale taky přináší znovu vlastně podrážděnost, jo, dřív Mhm. nebo později, Áno, protože áno. vyčerpává příliš svoje zdroje. Přestože vím, tak vlastně jsem zjistil, že nevím. Jo, nebo že jsou nové věci, které jsem vlastně neviděl a který mi tenhle ten rozhovor vlastně jako přinesl. To je Mhm, jako skvělý. Jsem za to mhm, moc vděčný. mhm. Eh, K vám mužom, napríklad taký jeden z nášho domova, hej, taký veľmi uchopiteľný, veľmi rukolapný, exaktný a každodenný príklad, hej. Trebárs, môj manžel, uh, on keď vykladá a nakladá umývačku, môj manžel je veľmi múdry, uvážlivý muž a má svoje tempo, hej. Mhm, A on to tak
pomaly, tak precízne, hej, že môj manžel je ten, že on to má rád tak precízne, čiže on to krásne naloží, vyloží, naloží, ale má to svoje tempo. A keď ja som v tej pomenštruačnej fáze, tak vtedy je na mňa to jeho tempo veľmi pomalé. Hoci áno, super, uvítam to, že dobre, som rada, že to robí, ale prichytila som sa pri tom, že som si to uvedomila, že bože, jak to robí pomaly, veď ja by som to už trikrát urobila, hej. Mhm, mhm, Ale je pravdou, že my v tej dynamickej fáze, v tej pomenštruácii sme veľmi rýchle, hej? mhm, Je to dané prírodou, ono to má nejaký zmysel, nejaký význam, ktorý sa nám ešte stále bude len ukazovať, hej, mhm, ale sme veľmi rýchle. Ale teraz, a okrem toho nielen, že sme rýchle, ale potrebujeme aj fyzickú aktivitu, hej? mhm, mhm, A mojou úlohou bolo povedať mu, Zlatko, ja ďakujem, že mi chceš pomôcť, ale teraz ľudne si choď pozerať, jak hrá Messi v Barcelóne, alebo kde, mhm, sadni si, mne urobí dobre, že si to urobím vlastne v tej kuchyni sama, hej? mhm, A on je s tým úplne v pohode, neurazí sa, že necíti sa odmietnutý alebo čo, pretože napríklad keď som v menštruačnej fáze, tak ho nezastavím, keď by to aj hodinu robil, hej, že mhm, je mi to úplne jedno, hlavne, že ja si môžem odpočinúť. A to isté so synom, hej, je to veľmi dôležité napríklad aj pre maminky malých synov, ale mhm, ako deti obecne, hej, ale ja keďže som v tom veku mala syna, keď som tú mhm, cykliskosť tak objavovala, preto používam syna, ale boli sme vonku na prechádzke a on toho malého chrobáčika tam pozeral hodinu, hej, že sa tam hral s tým na tej zemi a vo mne tá dynamická fáza už, lebo už sme mohli to ihrisko prejsť, toto, aby ja mhm, som si to užila, hej. mhm, Čiže išla som byť na ňo netrpezlivá, tak som si povedala, OK, dobre, tak ja si svoje potreby uspokojím niekde v telocvični alebo si pôjdem zabehať a tu a teraz viem, že to vo mne buble, ale venujem priestor tomu dieťaťu, nech si objavuje toho chrobáčika. Jediné, čo tam mám uhliadkovať, aby sme stihli proste obed, aby mhm, zas on mal uspokojené svoje potreby a zase je to v tých obyčajných bežných dňoch, mhm, ktoré doma dennodenne všetci žijeme, je to o tom, že keď do toho vnesieme to vedomie, tak je to vlastne obohatením pre všetkých. Pre tú ženu samú, pre tie deti, pre toho partnera a pre celú atmosféru v tom domove. mhm. Tady ten dar orientace je vlastně obrovský. A zároveň já bych tady ještě k tomu řekl pro mě zajímavou věc, že vlastně, bych to řekl, um, je to třeba Miranda Gray a cyklická žena je mapa k území. Ale zároveň, a my jsme se o tom bavili, to není tak, že když si přečtete, takže tomu budete rozumět jako 100%, že když si přečtete tu knížku, že to takhle vaše žena 100% musí mít, jo, protože tam je tak jako my muži jsme každý trošku jiný, tak vlastně při pohledu z helikoptéry vlastně všechny ženy, to pro všechny ženy to platí. Ale každá žena to má trošičku jinak, takže bych chtěl jenom jako pro muže říct, že pokud si to přečtete, tak to neberte, že to je tabulka, podle který se tělo vaší ženy bez zbytku řídí. Jo? Spíš je to takový jako pozvání zjišťovat, aha, jak se tady ta fáze projevuje u mojí ženy. Jo? A nebo neprojevuje taky. No, je to vlastně jako spíš pozvání k dalšímu objevování a další zvědavosti, než přečet jsem si a mám návod na svoji ženu Áno, a zahodit. Jo? je to presne tak, áno. A to je aj ten moment, ktorý ja som ucítila, keďže pracujem so ženami ako klientkami, ale som ucítila, že proste tam sú niekde v pozadí aj tí muži a oni sú súčasťou toho nášho života. A toto je presne moment, o ktorom ty teraz hovoríš, že pozvánka pre tých mužov, že by som im veľmi rada priniesla to povedomie o tej ženskej cyklickosti, je presne v tom, že oddychnite si, že áno, má to určitú logiku. Tá jej premenlivosť má určitú logiku. Dá sa to dať aj do tabulky, do schémy, je to úľava, čiže nie je to o vás, hej, môžete byť v bezpečí, ale je to súčasne pozvánka a poď spoznať tú svoju ženu. Mhm, Jak to mhm, konkrétne ona má, hej? Že mhm, ja neviem, vieme, jak vyzerá Ferrari, hej, mhm, ale jaký motor má presne to tvoje Ferrari, tej tvojej mhm, garáži, hej? A to je už mhm, pozvánka preskúmať potom tie detaily, nuancy, lebo áno, ono sa to samozrejme mení, hej? Lebo
lebo sme živé bytosti a ovplyvňujú nás rôzne okolnosti. Ten ženský cyklus ovplyvňuje to, keď niekam cestujeme, keď je žena chorá, keď je nejaké veľké pracovné vyťaženie, keď sa niečo iného deje. Takže samozrejme, i, i, i toto. Ale to je zase pozvánka k tomu dobrodružstvu, že objavovať. A pre mňa je to aj cesta k hĺbšej a hĺbšej láske v tom vzťahu. Mhm. A tá láska vo vzťahu si myslím sa nemusí strácať ani časom. Práve naopak, v tých dlhodobejších vzťahoch tým všetkým, čo oni objavujú a sú otvorení tomu dobrodružstvu toho objavovania, tak tá láska sa môže násobiť. Hmm. Jo. My jsme se taky o tom bavili, jako to, že tě hluboce miluji, to neznamená, že mě občas neštveš. Jasné. To znamená, že tě miluju i přesto, že mě vlastně jako štve. Že dokážu být i vlastně s nějakýma pro mě nepříjemnýma částma, emocema, věcma, který ty přináší do toho vztahu. Ale když to vlastně zabalím jako celý, tak vlastně ty tady můžeš být taková a já s tebou můžu být ve vztahu. Ale taky to vlastně znamená tu druhou rovinu. Áno. Že i já můžu přinášet do tohohle vztahu ty věci, které tě možná tak trošku štvou na mě. Áno, a to je normálne. A to je práve to korenie, v ktorom môžeme objavovať nejaké novinky. Dobre, on je teraz naštvaný, ale prečo? Mhm. Možno o ňom ešte niečo neviem. A to, keď spoznám, tak ho môžem ešte oveľa hlbšie milovať. Mhm. Jo. Jo. A pro mě je tady ještě vlastně jako jedna věc, kterou bych chtěl přinést, že vlastně jako ženy nejsou jenom ta jejich cykličnost. Ženy jsou jako mnohem, jo, že mnohem víc, to je jako jedna rovina ženství, mojí ženy, ale není to jenom, jo, jak bych to řekl, je to jenom kus toho návodu, kdybych to měl vrátit zpátky k tomu návodu. Samozrejme, žiadny princíp nefunguje v živote ojedinele a odtrhnutý od iných princípov, hej, že sme súčasťou, vlastne všetko je so všetkým prepojené, takže samozrejme je to jedna rovina, cez ktorú fungujeme, cez ktorú sa môžeme poznávať, ktorú môžeme dávať ako dar do toho partnerstva. A samozrejme tých tém, v ktorých sa môžeme seba poznávať, je ešte viac. Hej? Hmm. Ale vravím, že tú cyklickosť nemôžeme prehliadnúť To alebo rozhodně ne. opomíjať. Hm. Protože my jsme se taky o tom bavili, ať chceme nebo nechceme, pokud jsem muž a jsem ve vztahu k ženě, tak cykličnost je přítomná u mě doma, ať chci nebo nechci. Áno, je to Jo? tak. Ať si o tom můžu myslet cokoliv, je vlastně jakoby přítomná. Takže když už to tady je, tak no, můžeme cítit pozvání to prozkoumávat. A já věřím, že ten rozhovor vlastně byl nějakým pozváním k tomu, protože já nevím, mě to baví tenhle rozhovor, když to řeknu takhle. Mě to baví, jo, tak možná i pro Áno, posluchače a áno. posluchačky to byl rozhovor vlastně, nebo je to pozvání k tomu začít to téma prozkoumávat. Hm. Slávko, a ve mně se teď vlastně jako objevuje to pozvání. Probrali jsme toho, mi přijde tady hodně, jo, ale stejně je v tobě ještě něco, co vlastně by si chtěla přinést tady do toho rozhovoru a ještě to tady nezaznělo, aby to pro tebe bylo celý. A může to být i nějaký pozvání, jo, pro muže, pro ženy, i to může zaznít. Tak ja som v prvom rade vďačná za to, že tu môžem byť a že som teda hostkou v mužsko-ženskej pomalej konferencii. Som vďačná, že sme si na to dali čas, hej, a že sme to nemuseli urobiť rýchlo, pretože Mhm, už tak tvoja konferencia má ten názov, že dajme si na to čas a buďme s tým, koľko to potrebuje. mhm, Takže za to som veľmi vďačná. A ja, ja sa asi chcem podeliť s tým, že vo mne sa otvorilo, že vo mne sa otvorilo, necítila som to vždycky tak, že by som o tom chcela hovoriť aj mužom, hej. mhm. A chcelo to svoj čas, hej, opäť, ale sa vo mne otvorilo to, že, a ja to asi aj poviem, že ja vnímam mužov ako vzácne bytosti, Mhm. ktoré sú tu s nami na tomto svete a mňa teší,
a bude ma tešiť, ak, ak im aj kúsok mojej práce pomôže tú svoju úžasnosť v tých svojich rodinách, domovoch, alebo aj pre seba samého proste žiť. Mhm. Aby sme tu boli na tejto zemi vlastne jeden pre druhého podporou, aby mohli vyniknúť kvality každého z nás. Takže ja sa vlastne takto verejne delím s tým, že sa vo mne zrodil pocit, že muži sú úžasné bytosti. A nie, že by som ho predtým nemala. Mhm. Hej, veď mám svojho manžela, milujem ho a tak ďalej, hej, že vážim si svojho otca a tak ďalej, uznávam mnohých mužov na tejto zemi, ale teraz to prišlo tak úplne zo srdca a ja cítim, že to je tak nejako iné. A až teraz som pripravená na tú prácu, um, keď to cítim tak zo srdca. Nie len z hlavy, lebo, hej. Mhm. Že bych to měla jako říct, ale Áno, hej, jasně, áno. ale protože to fakt cítím. Hm. Hm. Já děkuju za úžasný rozhovor pro tady tu konferenci, protože mě to jako fakt bavilo. Některé věci mi tady docvakly, který jsem vlastně neviděl, takže i kdyby to nemělo žádný jiný efekt, tak já jsem spokojený. Takže ti moc děkuju, že jsi přijala tohleto pozvání. A já jenom zopakuju, povídali jsme si tady se Slávkou Parilákovou o ženské cykličnosti a já se radši podívám a kdybyste se o tomhletom tématu chtěli dozvědět víc od Slávky, tak se můžete podívat na její web kuzloženy.sk. Mhm. Slavko, moc děkuju. Ďakujem krásne. Ďakujem. A vám, naši posluchači, sledovači, děkuju za vaši pozornost a přeju vám krásný den.